Gentlemen, dear friends of democracy, excuse me, I think pronunciation of my translator is better, I speak in Slovakia. Vážené dámy, vážení páni, milí priatelia, krajiny demokracie. Počul som také africké príslovie, že ak chceš ísť rýchlo, choď sám, ale ak chceš ísť ďaleko, nechoď sám. Cesta priamej a hlbokej demokracii je cesta do vlád. Niektorí kráčajú po nej priamejšie, ako napríklad Švajčari. Iní hľadajú skratky, ktoré sú ale často dlhšie a občas ani nevedú k demokracii. Ja osobne chápem priamu demokraciu ako ideálnu učiacu sa spoločnosť, stále sa vzdelávajúcich svoj právnych, sebavedomých, ale súčasne aj empatických, citlivých a vnímavých ľudí. Schopných hľadať a nachádzať spoločné vízie, čo je rovnako dôležité aj spolupracovať. Učiaca tá spoločnosť, už počuli aj pred rečníkmi, stojí na troch základných pilierov. Prvý je systémový pohľad na spoločnosť aj na svet. Svet aj spoločnosť je vzájomne prepojený, zložitý systém, ktorý musíme študovať aj ako celok, ale aj jednotlivé časti. Druhým pilierom je vytváranie obrazu želanej budúcnosti. O tom už tiež sme tu počuli dneska. A je to aj dôležité aj z jasného seba definovania, ako aj z hľadiska komunikácie, aby sme si zadefinovali pojmy, aby sme sa nehýbali potom v sfére dojmov. Tretím základom je spolupráca mimo hraníc. A preto sme tu práve dneska, práve v tom čase a práve v tom priestore. Rýchle a jednoduché riešenia sú často sprevádzané nepríjemnými vedľajšími účinkami, často aj so známkami násilia, ako všetci, alebo aspoň niektorí z nás vieme, násilie, zlodivé násilie. Občas v tom združení Priama demokracia sa schádzajú ľudia, ktorí uprednostňujú permanentnú revolúciu v hlavách pred občasným hromadným vylievaním zlosti v uliciach. Zmenu sveta k lepšiemu musíme začínať od seba, ale iných môžeme inšpirovať svojim príkladom. Priama demokracia začína z dola a tým najnižším stupňom je náš duchový svet a všetnosti. Je pre nás veľkou podstou a veľkou výzvou, že ľudia v strane demokracie, Demokracie International, nás si vybrali za partnerov pre usporiadanie tejto konferencie a to trojdňového podujatia, ktoré teraz bude v Bratislave. Ďakujem. Dovolte mi, aby som mene nášho občianskeho združenia vás privítal na Slovensku, aj v Bratislave a zaželal vám zlodivé, inšpiračné chvíle a veľa nových priateľov. Ak chceš ísť rýchlo, poď tam. Ak chceš ísť ďaleko, nechoď sám. Ak nás bude stále viac a viac tých, ktorí sme sa rozhodli ísť za spoločnými cieľmi, je veľká pravdepodobnosť, že sa k ním dostaneme skôr, minimálne tá cesta ubehne rýchlejšie. Ďakujem.